Začína nový deň a Peter je pripravený na ďalšie výzvy. Dnes má sviatok a krásny darček dostal aj z práce. Partner z CRM. Nový nástroj na efektívne riadenie pracovných procesov v Partners Group SK. Peter má rád vo všetkom poriadok a preto si doslova vychutnáva, čo všetko nové Partners CRM dokáže. Sofistikovaný kalendár, kde môže sledovať, plánovať a filtrovať aktivity seba aj svojich kolegov, prehľadné kontakty na klientov a kolegov, organizované do skupín aj s dátumami ich narodenín, sekciu vzdelávacie eventy, vďaka ktorej mu neuniknú žiadne odborné školenia spoločnosti a samozrejme prehľad všetkých licencií sprostredkovateľa aj s dátumami ich platnosti. Peter využíva aj funkcie na správu svojej štruktúry. Tu si udržuje prehľad o svojich spolupracovníkoch a tak ich odborne posúva vpred. Spolupracovníci tu nájdu aj postup na úspešné zapracovanie v Partners Group SK. Vďaka novému systému tak majú prehľad o dosiahnutých krokoch, ale aj o tých, ktoré ich v procese zapracovania ešte čakajú. Partners CRM Petrovi zjednoduší prácu a ušetrí čas napríklad na rodinu. A užívateľský priateľský dizajn je už len čerešnička na torte. Efektívnu prácu s prostredkovateľov pocítia samozrejme aj klienti ako Andrej. Veď o super darčeky sa treba podeliť, no nie? Pridajte sa k Partners Group SK a využívajte inovatívne technologické novinky aj vy. Partners CRM. Nástroj na efektívne riadenie pracovných procesov v Partners Group SK.